Ak ste čakali, že budem rozoberať anime, kde je veľa cickov, zadkov a dokonca zvieratok, tak ste na veľkom omyle, lebo je čas nehať priestor homosexuálom. Čaute ľudia, ja som Astio a vítajte u ďalšieho anime review. Ako som už spomenul, dneska si zoberieme do parády homosexuálne anime, a to konkrétne Given. Astio, ale veď po tvojimi minulými videami nebolo nič spomenuté o Given review, o gejoch, dala sú to OK, ale kto z vás všetkých, čo ste tu mi napísalo niečo pekné na Valentína? Nikto. Jedine tento pekný špeciálny chlapček, ktorý si potom zaželal, aby som ohodnotil jeho najobľúbenejšie homosexuálne anime. Toto video nemá nikoho uraziť. Všetko spomenuté z gamey LGBT+++++, berte s humorom. Moje pronouns sú Optimus Prime, čiže to berte s náhľadom. Ďakujem a pekné pozeranie. Given je shounen aj slice of life manga, ktorá bola napísaná a nakreslená Natsuki Kizu. Manga dostala viacero adaptácií, napríklad ako audiodrámu, live action, anime film a hlavne 11 epizódovú anime sériu. Given naanimovalo štúdio Lerch, ktoré taktiež naanimovalo napríklad Assassination Classroom a Jibako Shounen Hanako-kun. Mafuyu Satou je obyčajný vysokoškolák, ktorý má za sebou ťažkú minulosť, cez ktorú sa nevie preniesť. Spomienky na ňu mu pripomína pokazená gitara Gibson ES-330, ktorú všade berie so sebou. Jedného dňa v škole si Mafuyu sadne na tiché miesto gymnázia, aby si troška zdriemol. Avšak to netrvalo dlho, pretože ho vyrušil vysokoškolák Ritsuka Uenoyama, ktorý mu začne vyčítať zrdzavené a polámané struny na jeho gitare. Mafuyu si všimne, ako sa Uenoyama vyzná v gitarách a asi viete, čo nasledovalo ďalej. Prosím, upravíte struny a nauč ma hrať na gitare. Dobre, struny ti opraviť môžem, ale budeš si musieť nájsť nejaké doučovanie, lebo... Ale ja chcem teba, aby si ma učil ty. Nie? Prosím, budem dobrý chlapec. Nie? Prosím. No dobre. Vážne? Nie. Posratý život, to určite preto, lebo som teplý. Čo si to hovoril? Nič. Mafuyu je obdarený nádherným hlasom, ktorý keď Uenoyama započuje, tak z Mafuja urobí hlavného speváka ich kapely. Mafuyu má ale pred sebou dlhú cestu, pretože sa musí naučiť hrať na gitaru a taktiež sa preniesť cez jeho tragickú minulosť. Story je pekne napísané a dal by som mu takých 9 z 10. Hlavné postavy, s ktorými sa v príbehu stretneme, sú Mafuyu, Uenoyama, Haruki a Akihiko. Mafuyu je introvert, tichý, sociálne nezdatný a zaseknutý s jeho myšlienkami v hlave, cez ktoré sa nedokáže preniesť. Možno sa vám bude zo začiatku zdať jak nezaujímavá a nudná postava, ale postupom času sa jeho charakter zmení k lepšiemu. Uenoyama je zase klasický pohľadný chalan, ktorý chodí na brigádu a hrá ako gitarista v skupine. Uenoyama pomaly stráca veškerú radosť hudby, čo sa taktiež zmení, keď započuje Mafuyov krásny hlas. Basgitarista Haruki a bubeník Akihiko sú... proste gejovia. Áno, zabudol som povedať, že v tejto skupine sú všetci homoši. Ale kebyže mám rád kakaové venčeky, tak určite Smash. Možno to niekomu príde divné a nerealistické, že WTF, ako je možné, že v tejto skupine sa tam stretli iba gejoši? Proste anime. Nepýtaj sa. Ale čo je realistické, je kvalitné spracovanie vzťahov medzi postavami a konverzácie medzi nimi. Nie je to nič prehnané a vážne dokážete sympatizovať s našimi 4 protagonistami. Characters 10 z 10. Animácia mi prišla ako ľahký nadpriemer. Nie je to nič ohromujúce, ako napríklad animácia v Kimetsu no Yaiba, ale rozhodne by som o nej nepovedal, že je zlá. Práve že štúdio Lerch vedelo skvele zachytiť emócie postav, detaily na nástrojoch a dokonca aj CGI bolo dosť pôsobivé, zatiaľ čo farebnosť a estetika prostredia dali tomuto anime správny nádych a vibe. Animácia 7 z 10. Je to anime zamerané na hudbu, čiže by som čakal viac hudobného doprovodu, ale chápem, že to nechceli preháňať. Ale keď už tá hudba tam bola, tak vážne stála za to. Opening Kizuato od Sentiment... Koko, to čo zase, jaký názov je? Sentimental? Opening Kizuato od Sentimental vedel správne naladiť na každú jednu epizódu, zatiaľ čo ending, ktorý bol zaspievaný voice aktorom Mafuja, bol zase pomalší a mal hlboký význam. Samotné predstavenie zanechalo vo mne pocit smutku a zostal som zaskočený. Dostával som zimomriavky, čo sa u mňa len tak nestáva a začal som prehodnocovať svoj život, či budem gay a podobne. Proste sound 10 z 10. Nie je o čom.
Úprimne, stále ma odrádzalo to, že to je Shounen Ai. Bol to pre mňa nezvyk, pretože také niečo som ešte nepozeral. Ale Given zanechalo vo mne taký dojem, že k tomuto žánru sa určite vrátim a dokonca som si pridal do anime listu nejaké podobné anime ako je toto. Áno, boli momenty, kde som sa cítil fakt, že teplo a oblial ma pot z toho, že čo to pozerám, ale nakoniec som strašne rád, že tomuto anime som dal šancu a dopozeral ho bez zmeny pohlavia alebo orientácie. 10 z 10. Given. Ak čakáte, že tam uvidíte ondene dvoch chlapov, tak ste na omyle. Given je Shounen Ai a nie Yaoi. Shounen Ai len zobrazuje lásku a príťažlivosť medzi mužmi, na rozdiel od Yaoi, kde už máte to prcindelo. Romantika a láska v Given je viac menej taký doplnkový element, ktorý má však veľkú váhu na vývoj postav. Je to prekrásne anime, ktoré sa určite oplatí pozrieť a dať mu šancu. Ak máš rád hudbu, neprehnanú romantiku, perfektné spracovanie postav a vývoj postav, plus skvelý humor, tak nebuď homofóbny a daj sa do pozerania, pretože toto anime hodnotím 10 z 10. OK ľudia, ďakujem, že ste dopozerali toto video až do konca. Do komentárov môžete naďalej písať anime, na ktoré by ste chceli vidieť review. Odber, like a koment poteší. Ďakujem za vašu podporu a dovidenia.